Tento podcast a prémiové produkty pre zvieratka vám prináša sieť predajní, Superzoo. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a dnešná téma je možno troška smutnejšia, ale je veľmi dôležité ju rozoberať, pretože skôr či neskôr a asi bude čakať každého jedného majiteľa domáceho zvieratka alebo nejakého toho štvorného parťáka. A je to téma čo urobiť, keď nám toto zvieratko odíde. A preto som veľmi rád, že tu môžem dnes privítať nášho dnešného hostia, ktorým je Stanislav Vokovič, spolumajiteľ a zakladateľ cintorína pre zvieratka a borievka, ktorý teda nájdeme v Bratislave a je to prvý cintorín, ktorý je určený pre našich zvieracích parťákov na tomto území, ak sa nemýlim. Áno, pravdu. máte pravdu. Dobrý deň, pre. Ďakujem, že ste si našli čas a prijali pozvanie. Rád. No, cintorín ktorý je určený pre zvieratka. Ono je to pre mnohých ľudí možno nová téma, o ktorej doteraz vôbec nepočuli, ale je to dosť dôležitá téma. Kde vlastne vznikla myšlienka a spraviť takéto posledné miesto odpočinku našich zvieracích miláčikov a parťákov? Tak myšlienka vznikla u mňa na chalupe, keď som sedel s mojim kamarátom, dobrým priateľom a on choval aj chová dvoch psíkov, a sedeli sme tak na záhrade spolu a pobehovali tam a neviem ani prečo, keď sa mám priznať, ale tak ma napadlo, že, lebo spomínal teda, že jedna, jeden ten psík už je taký starší, alebo tak menej, menej pobehoval, tak som sa spýtal, že čo sa vlastne deje s tými zvieratkami, keď nám odídu. No, on povedal, že je to problém hlavne v Bratislave, že on má chalupu ale býva v Bratislave tak ako ja v byte. Hej? A hovoril, že hlavne pre ľudí, ktorí žijú v byte v Bratislave je to veľký problém, pretože e, treba povedať aj to, že tá myšlienka vznikla v roku pred 12 rokmi 2011 a vtedy, vtedy, bolo, vtedy bola taká možnosť, že viac menej to, že uh, tie zvieratka končili, bohužiaľ, uh, po smrti v, väčšina v kafilérii. Pri, pri nitre spalovali, v spalovania spalovanie, a to, to sa mi zdalo byť také veľmi drastické, tak vtedy vznikla taká prvá myšlienka, že uh, by mohlo existovať takéto mm. miesto, také dôstojné miesto a pekné miesto, kde by mohli tieto zvieratka, tí naši domáci miláčikovia skončiť. Jasné, ono, čo si budeme vraviť, tieto zvieratá nám často robia páťakov a kamušov dlhé roky, alebo možno aj desaťročia v mnohých prípadoch, a aby skončili na takom mieste m, ťažko predstaviteľné a teda aj dosť smutné. Áno. Ono, my už sme mali jeden podcast, ktorý sa týkal krematória Magnolia, ktorý je určené teda pre spoločenské zvieratá a takisto teda pre naše mŕtve zvieratka, kde ich teda môžeme určitým spôsobom odprevadiť a vtedy sme sa bavili o tom, že vlastne ono je dosť aj legislatívne náročne splniť no, tak, tak, že pochovať vôbec niekde to zvieratko, pretože sú tam určité tie, tie vzdialenosti od, od vody, od susedného pozemku a tak ďalej. Pre ľudí, ktorí nemajú pozem, pozemky, tak je to nemysliteľné v podstate. A ak to nechcú teda riešiť priamo nejakou kremáciou a urnou, tak pochovať zvieratko a môže byť celkom, celkom teda obťažné. Takže vy ste a v podstate založili cintorín pre zvieratka. Kde by sme mohli tento cintorín nájsť v súčasnosti? Tak nachádza sa v Dubravke, v meskej časti Dubravka v Bratislave a je situovaný v, nad starou Dubravkou. Uh -huh. je, je preto sme aj to miesto tak plánovali a vyberali, pretože e, chceli sme, aby tento cintorín bol v prírodnom prostredí. Uh -huh. e, zdalo sa nám, že napríklad vo Viedni je v meste a je to také... Z nášho pohľadu to bolo také rušivé a my sme chceli naozaj toto miesto urobiť v prírode, ale zase nie ďaleko od Bratislavy alebo nie ďaleko na dosah tým ľuďom, ktorí si pochovajú u nás zvieratko. Čiže to miesto je v Dubravke a je dosiahnutelné naozaj veľmi, veľmi rýchlo v Bratislave, lebo není to, není to tak ďaleko. Určitým spôsobom bola tam aj inšpirácia teda zo zahraničia, spomínali ste Viedeň, takže nie je to v podstate nič nejakého extra nového. Nie, nie je to... Na Slovensku je to niečo extra nové, uh -huh. aj keď existujú, už teraz existujú aj v Lučenci alebo pri Prievidzi, je, uh -huh. sú takéto cintoriny pre zvieratka, ale v Bratislave okolí je to nové a samozrejme vo svete to není nové, pretože už existuje, myslím, že najstarší cintorín pre zvieratka bol v New Yorku založený. Uh -huh. A napríklad inšpirácia pre nás bola Cintorin pre v Paríži, kde dneska už je to viac menej také miesto, ktoré nájdete aj v o Paríži. Takže je to, je to, naozaj veľmi pekné miesto, dôstojné a veľmi pekné a, a veľmi naštevované miesto. Áno, mm, mm. zase si myslím, že prístup, aký zvolíme k našim štvornovým parťákom, veľmi často aj vypovedá v podstate o, o tom, že vlastne čo sme za národ, Určite. Často sa to aj takto odzrkadluje alebo sa to k tomu prirovnáva. Vy ste teda zvolili Dúbravku. Je to veľmi pekné miesto, čo sa týka toho, že ono je to skôr ako taký park, by som povedal. Ano. Takže veľmi pokojné miesto. A je tam celodenný prístup? Je tam celodenný prístup, ako ste povedali, áno, zvolili sme tak, aby to bolo naozaj pekné miesto. Je toto miesto, tento náš cintonín je parkovou úpravou urobený, je tam fontána. <hým> Doporučujem teda poslucháčom, nech sa prídu pozrieť, aj, keď, aj tí, ktorí nemajú zvieratko. Naozaj je to tak, aby som povedal oaza kľudu a pokoja v Bratislave, pretože je, je to tak kúsok od, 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 ľudí, alebo jak by som to povedal. No a e, ste sa pýtali, pardon, ste sa pýtali, lebo teraz My... Že, že, že takto je to taká, že o za kludu a pokoja ste vyslovene to riešili takým tým barkovitým spôsobom, že dá sa tam v podstate aj poprechádzať a je to otvorené. Aha, a, to, tie pre otváracie hodiny ste sa pýtali, mm -hmm. áno, toto to by vypadlo. A, čiže je to otvorené denne, samozrejme aj cez víkendy, aj cez sviatky, ale na večer sa to zatvára, pretože mm -hmm. je to aj podmienka, máme to v pravidlách, aj to musíme urobiť, aj je to skrz vandalizmus, ale aj skrz... Ja. Ochranu, ochranu. Čiže je otvorené v letných, v letnom čase máme mm. otvorené od 9 rána do 7 večera a v zimnom mm. čase máme od 9 rána do 5 večera. Ono mm. od a, tej prvotnej myšlienky, ktorá vznikla pred 12 rokmi, keď sa teda dobre pamätám, už uplynul nejaký ten čas. Je to náročné, a, dajme tomu, že z legislatívneho hľadiska alebo celkovo, že založiť cintorín pre mm. zvieratka? Myslím si, že to je náročné po tom, čo sme my prešli. Samozrejme ide aj o to, že kde. Pretože problém bol asi aj tým, že Bratislava je veľké mesto a tu je asi náročné čokoľvek niečo riešiť mm. alebo postaviť. A, alebo by som povedal náročnejšie ako niekde inde, pretože týka sa to aj územného plánu a aj a spada do toho aj určité súhlasné stanovisko magistrátu a potom samozrejme časti Dúbravka, teda v našom prípade to bola mestská časť Dúbravka. Není to, není to naozaj jednoduchá cesta, o čom hovorí aj to, že od tej prvotnej myšlienky trvalo 10 rokov, kým sme otvorili konečne nás Cintorin, takže niekomu si, sa to zdá veľmi dlhý čas, ale naozaj, keď si zoberiem, že len súhlasné stanovisko magistrátu magistrátu, trvalo rok a pol, aby nám vydali a potom máte územné rozhodnutia, stavebné mm. povolenia a tak ďalej. Čiže na, samotná realizácia, naozaj to, ten čas bol taký mm. dlhý. Hej. O Slováka sa niekedy hovorí, že my sme troška taký konzervatívnejší národ a nevždy sme ochotní tak, tak s radosťou prijať nejaké nové veci, Ano. A stretávali ste sa, dajme tomu, že s nejakým odporom alebo s nesúhlasným názorom niektorých ľudí, že cintorín pre zvieratka není to nedôstojné voči ľuďom samotným? Mm -hmm. A stretávate sa s tým niekedy? Alebo práve naopak, jednoducho vás prekvapilo to, že ľudia na to reagujú veľmi pozitívne? Uh, Väčšinu, možno 95% by som povedal, že je, sú veľ, veľmi pozitívne tie reakcie uh -huh. ľudí. Ale musím povedať, že áno, stretli sme sa hlavne počas uh, povolávacích aktivít uh, tohto. Uh -huh nášho cintorína. Stretli sme sa aj s názorom ľudí takých, že prečo pre zvieratka idete robiť ľudí, nemáme kde pochovávať a tak ďalej. Áno, bol tam tento konzervativizmus a stretli sme sa s tým, ale naozaj počas toho, aj toho povolovania, aj na tých úradoch sme stretli, predpokladám, že to bolo ľudia, ktorí mali nejaké zvieratko, čiže nás podporovali a aj na tých úradoch a bolo vidieť, že ktorý človek, aký má prístup k tým zvieratkám, to naozaj bolo vidieť. Čiže ja som bol veľmi vďačný tým ľuďom, ktorí to považovali, že je to dobrá vec áno, a uh -huh. poďme, poďme hľadať ako áno a nie, nie hľadať uh -huh. ako nie. A... Cintorín pre zvieratka, keď už si niekto predstaví, tak obyčajne si to spojí s so psami a mačkami, ktoré sú s nami už tisíc ročia a sú nášmu srdcu najbližšie určitým spôsobom. Ale zaujímalo by ma, čo iné zvieratka, pretože veľa ľudí má citový vzťah naozaj že aj k iným druhom, ako je práve pes alebo mačka a takisto nechce dopriať nejaké takéže dôstojné miesto, aby ich nemuselo niekde len tak anonymne zakopať alebo, no, alebo Súhlasím s vámi a naše skúsenosti po tých dvoch rokoch aj to potvrdzujú, pretože uh -huh. máme už na cintoríne pochované aj korytnačku napríklad, králika, papagája, morčata sú uh -huh. tam. Takže áno, není to ne, ako je aj v názve cintorín pre zvieratka, je to cintorín pre všetky spoločenské zvieratka. Čiže e, je pravda, že väčšina zvieratiek je u nás a mačičiek, mm -hmm. to je pravda, ale sú aj takéto zvieratka, pretože veľakrát aj deti majú papagáje a za to obdobie, ktoré žije ten papagáj, tak naozaj mm -hmm. je členom domácnosti. No napríklad papagáje často robia členom domácnosti oveľa dlhšie ako samotné psi alebo mačky, lebo to žijú dlhé 10 ročia, čiže toto si ja si viem úplne živo predstaviť, že práve mu chcem potom dopriať Áno. nejaké miestečko. Poďme sa pozrieť na tú praktickú teda záležitosť. Dôležité je o vás najskôr teda vedieť. Stretávate sa s tým, že dá sa povedať, že v Bratislave a v okolí ľudia stále nevedia o tejto možnosti, hoď sú psíčkari a mačkári? Áno, stretávame sa s tým naozaj, pretože je vidieť, že kde sme situovaní, je vidieť, že v tej časti Dúbravka, mestskej časti Dúbravka, alebo keď ideme kúsok ďalej Karlova ves, je vidieť, že tí ľudia o nás vedia, lebo chodí, máme aj zabezpečený zvoz týchto uhynutých zvieratiek, či máme aj auto na prevoz a kde máme aj polep samozrejme, aby vedeli o nás ľudia. Čiže tam, tam o nás vedia a je to vidieť aj, že veľa ľudí, ktorí sú u nás už klientmi, že majú pochované zvieratka, tak pochádzajú z tejto časti Bratislavy alebo okolia. Uh, stretávame sa s tým napriek tomu, že sme teda dva roky otvorení, ešte není to povedomie všetkých uh, ľudí, ktorí majú týchto domácich miláčikov. A ja, ja osobne si myslím, že to naozaj potrebuje čas, keď budú o tom rozprávať aj terajší klienti, ktorí tam majú pochované prácie, alebo nie, proste, aby povedali a ich skúsenosti, aby povedali o tom našom, či už mieste, alebo o našom prístupe, keď naozaj príde tá smutná udalosť. Lebo je to, je to pre každého z nás je to naozaj veľmi smutná, možno aj uh -huh. a Vieme v tom prípade pomôcť aj s tým, že trošku odbremeníme toho človeka od týchto starostí, od týchto smutných. Čiže vieme ten zaistiť aj odvoz, aj, aj uh -huh. pomoc, možno aj trochu psychologicky, pretože ten človek príde do kontaktu potom s tým uvinutým zvieratkom až tedy, keď sa pochováva povie si on sám, si povie, či chce máme papierové truhly napríklad, uh -huh. povie si, či chce do tej truhličky alebo mu tam dá takú deku oblúbenú, alebo niekto dáva aj tie oblúbené hračky, uh -huh. povie si, čo tam má ísť do toho, do toho hrobu a, a on príde už len na to miesto naozaj sa rozlúčiť z... Z nejak s podstou teda, ale alebo s úctou by som povedal a s tým, s tým pocitom, že je o to zvieratko postarané aj po jeho smrti a, a príde sa len rozlúčiť a ten smútok trošku hmm. trošku, aspoň trochu sa mu Hej. zaženie. On sa hovorí, že strata obľúbeného psíke alebo mačky že sa veľmi často prirovnáva, alebo že je zrovnateľná so stratou dokonca blízkej osoby že ten smútok je, v, je veľmi, veľmi podobný, respektíve to vypetie je porovnateľné mm. často pri veľa ľuďoch. E, poďme teda do tej situácie, že ja by som mal napríklad psíka, ano. čo všetko môže nastať, tak e, viem, že môj psík, dajme tomu, že už má 14-15, niektorí psíkovi aj 16 rokov dokážu žiť, ale viem, že... Ten deň sa blíži, no, každý deň je bližšie. Je dôležité vás nejako kontaktovať vopred, dajme tomu, že idem k veterinárovi a ten povie, že naozaj, už, už tie telesné funkcie nie sú to, čo bývali už zďaleka nie. Ano. A môže to nastať, že je dôležité vás kontaktovať týždeň, dva týždne, mesiac predtým, alebo, alebo dá sa to aj mm, okamžite. Není to dôležité. Máme klientov samozrejme takých, ktorí cítia, ako ste vypovedali, že tie životné funkcie už sú veľmi slabé, takže cítia, že nastáva ten deň, takže nás vyhľadajú a kontaktujú a každého upokojíme s tým, že keď ten deň nastane, stačí vtedy zavolať a my sa postaráme o to, či to bude u veterinára, lebo keď už tie funkcie sú naozaj veľmi zlé, tak väčšinou sa to rieši inekciou. To, to úmrtie samotné. Uh, uh -huh. inekciou a vieme my prísť k tomu veterinárovi dohodnúť sa a uh, zobrať uh, už uhynuté zvieratko a odviezku nám na cintorín. Čiže uh, naozaj stačí sa ozvať uh, aj v ten deň. Uh -huh. Je lepšie teda, keď vedia ľudia, lebo ľudia vedia, aj pre nich je to také veľmi zlé, by som povedal. Čiže oni to plánujú tiež každý ten Keď uh, je trápenie. Áno, neko... presne tak, keď je to väčšie trápenie mm -hmm. ako ten užitok. Takže to plánujú uh, tí chovateľia a vedia, že prídem k veterinárovi, mm -hmm. som vtedy dohodnutý, tak nás zavoladnem predtým, ale môže nastať ešte horšia situácia, že treba nám psíka auto zrazí, alebo nejaký takýto prípad, nehoda. nejaká nehoda, mm -hmm. ktorá je veľmi zlá aj po tej psychickej stránke, pretože na to, keď vám ten psík alebo mačička umiera a uved, mm. idete k veterinárovi, už idete tam s tým, že bohužiaľ je to takto, ale, ale keď je v dobrej kondícii to zvieratko a nedaj Boh sa stane niečo také, to je o to horšie, aj, psi, Jasne. aj psychicky. Jasne. Takže a vtedy je ten naozaj mm. tlak na toho chovateľa alebo vlastníka toho psíka, takže vtedy, vtedy aj koná trošku inak neplánovanie logicky a vtedy vieme ešte viac pomôcť tým, že naozaj keď nás zavolá, tak vieme prísť kánkoľvek, e, prebrať zvieratko, upokojiť tú situáciu momentálne, pokiaľ sa to dá samozrejme uh -huh. a môže on potom, keď e, to celé nejakým spôsobom prebehne, e, myslím tým... Prvot ten prvotný mm. šok, vtedy sa potom môže ozvať zase k nám a povedať, že áno, chcem rozlúčku, ja neviem, za jeden deň, za dva dní, to vieme všetko potom naplánovať už v takom, nechcem povedať v tom kľude, ale určite nie v tom šoku. Tak, tak. ak niečo takého to nastane, tak viem si predstaviť, že majiteľ myslí na milión iných určite, vecí. Určite, určite. ako na samotné to, že, že pochovanie a čo teraz. Takže toto dokážete v podstate ho z tejto časti, keď v, odbremeniť. Tom, v tom momente, uh -huh. v tom najkritickejšom momente vieme ho uh -huh. odbremeniť a vieme ho aj pochopiť, sme na to hey. pripravení. A v tej situácii teda stačí, že, dajme tomu, že nájdem psíka na ceste ja, ano. čo je teda dosť zlé, tak stačí, keď vám vtedy zavolám. Áno. Uh -huh. Stačí zavolať a ja sa dohodneme, uh -huh. kedy prídeme, ako prídeme. Hey. Čiže hey. Snažíme sa naozaj na telefóne uh -huh. byť 24 hodín denne, takže... Uh -huh veľa ľudí a si nechá spopolniť domáce zvieratka, čo je by som povedal, že mm, veľmi často aj už trendom v súčasnosti s tým, že má doma nejakú urnu toho zvieratka. A môže nastať situácia, že čo ja viem, že stiahujem sa potrebujem vyprátať byt, byt alebo hocičo, alebo len som hľadal vhodné miesto pre moje zvieratko. A dá sa uložiť aj urna Áno, dá sa u nás, máme vytvorení v rámci nášho komplexu celého Cintorino, máme urnový haj a máme takých klientov, ktorí mali doma urničky a sami povedali, že keď sa prišli pozrieť, že naozaj to je veľmi pekné miesto a chcú, lebo ten život sa nám vyvíja stále, mm -hmm. každému z nás okay. a nevieme naozaj, jak ste vypovedali, môžeme sa sťahovať, a môže byť človek, ktorý aj je starší, tak chce mať tú istotu toho, že to zvieratko bude tam, kde patrí a kde bude medzi svojimi svojím spôsobom a bude mať ten svoj kľud. Je, je, mm. Ono je to vždycky taká otázka, teraz trošku možno nahrám pre nás, ale keby sme sa spýtali toho zvieratka, že či chce byť v obývačke v nejakom hluku, alebo, alebo chce byť v nejakej prírodnej, mm. kde sa staráme o to miesto, kde je to je pekné a kde má mm. tých spoločných svojich kamarátov tak uh, som presvedčený o tom, že to zvieratko by asi povedalo, že chce byť tam v tom kľude a pokoji a nie na ne, nejakom, aj keď je to domáce mm. prostredie, mm. ale predsa len rušné. Jasné. A ono, myslím si, osobne si a ja myslím, ako aj naši predkovia hovorili, že nič mŕtvé by nemalo byť uh, doma. O tom ja nejak ani neviem. No, to, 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 to je, to je, to, je to aj... Uh, Nepočul no, som ešte. Je to aj tá filozofia, to aj čínska funkčej, že nič, nič mŕtvé by nemalo, ani ani suché kvety dokonca, uh -huh. ale nič mŕtvé by nemalo byť tam v tom doma, kde, ste, kde sa nachádzate, kde žijete. Uh -huh. Ani ani naši predkovia nenechávali uh -huh. doma jasne, nič, nič mŕtvé. Tam, tam, kde proste vy žijete, tá energia by uh -huh. mala byť uh -huh. tá vaša a nie, nie uh -huh. niečo mŕtvé. Uh -huh. A čo sa týka potom toho samotného pohrebu, vy ste spomínali, že máte nejaké papierové urny alebo rakvičky. Nie, nie, nie. Máme rakvičky, také uh -huh. papierové, ktoré sú teda na našej stránke, je to vidieť, že uh -huh. sú aj zdobené. A vieme poskytnúť aj toto pre klienta, pokiaľ má a chce, aby, aby zvieratko bolo pochované v uh -huh. rakvičke, tak vieme to poskytnúť. Uh -huh. A ak chcem prísť pochovať ja sám zvieratko, je, je tam tá možnosť, že čo ja viem, že vyberiem konkrétne to miesto, alebo je to podobne, a teraz pardon za prirovnanie, ale ako tie sú tie pre ľudí cintoríny, že sú tam presne určené že miesta, že tu na no, tomto rajde... My, ne, ne, to nemôžete vy prísť sám a u nás si pochovať, pretože ide aj o náš ako som hovoril... Sú tam pravidlá? Sú tam pravidlá, sú, sú dané tie pravidlá my sme zodpovední za to, že plníme tie pravidlá, čiže nedá sa, že si klient len prenajme od nás miesto a on si to vy, vykope, uloží. My musíme to my zabezpečiť, lebo je tam veľa vecí, ktoré musíme. Uh -huh. My aj za to zodpovedáme, pretože veterinárny, kon veterinárny úrad tam chodí k nám na Ej. kontroly aj, aj nám dal povolenie na túto činnosť, že my sme zodpovední uh -huh. za to, ako sa pochovávajú tie zvieratka. Sú tam pravidlá, metre do zem ja a tak ja ďalej. Čiže za to že sme my zodpovední, čiže to musíme uh -huh. vykonať my a čo sa týka toho miesta výberu, v urnovom haji je možnosť miesta výberu, ale pri pochovávaní máme rozdelené cintorín na sektory, pretože mm. je rozdiel, či pochovávate, ja neviem, povedzme, že králika alebo morča a Aha. rozdiel je, keď nejakého psíka, ktorý má 30 kg, lebo hmm. sú takí psíkovia. Čiže my to máme podľa veľkosti rozdelené, hmm. tie sektory. Čiže v tom sektore musí to byť e, to zvieratko pochované v tom sektore, kde, kde to patrí. Takže sú tam určite pravidlá pravidlá na Predpokladám, že potom aj finančne to bude asi troška inak. Uh, je, uh, morča, je, inak je, je rozdiel, áno, to máte pravdu, je rozdiel, mm. lebo je to veľkostne, dané veľkosti, pretože morča máte menší rozmer do mm. toho prenajatého miesta, ako keď máte väčšie psíka, tak je tam väčší, mm. väčší ten rozdiel. Nie nejaký markantný, ale je tam rozdiel. Hej. A veľmi často ľudia si personifikujú zvieratá, dávame im ľudské vlastnosti, v podstate sa stávajú ako keby členmi našej domácnosti, aj keď jednoducho faktom je, že musíme nechať stále byť psi, psami, mačky, mačkami Áno. a tak ďalej. A predpokladám, že niekedy, ale toto, alebo možno z dlhodobého hľadiska sa s tým budete stretávať, že budeme prenášať aj na Cintorín, v tomto prípade ten zvieratkovský. A máte určitým spôsobom aj obmedzené, dajme tomu spôsob výberu toho miesta, respektíve a výzdobu a tak ďalej, že ak by ľudia náhodou nie všetci máme veľmi podobný štýl Kuse. vkus a tak ďalej. A ja napríklad si neviem predstaviť, že by som mal niekde psíka, kde sú sední ten hrobček, neviem, ako to možno nazvať, má tam kúdne. pomaly nejaký vyzdobený vianočný stromček a neviem čo. Sú aj v tomto smere, takže estetické môžeme to takto nazvať, že pravidlá. Áno, sú samozrejme aj morálne, estetické mm -hmm. pravidlá. Uh, ten skronček ešte vyzdobený, myslím, že ten by som ešte dokázal uh, prijať. Uh... Pokiaľ to ten majiteľ hmm. alebo to zvieratko bolo zvyknuté na ten stronček, tak aj. prečo nie? Ale máme tam pravidla samozrejme. Hmm. Za tie dva roky sa nám nestalo, že by niečo hmm. takéto sme museli použiť, ale klient podpisuje zmluvu o prenájme hrobového miesta a tým pádom v tej zmluve je aj, že ako, ako, aké sú pravidlá. Máme aj zverejnené na stránke pravidla. Hmm. Aj na našom cintoríne je organizačný poriadok, kde sú pravidla ako sa majú ľudia správať, či už u nás na cintoni nejaké nemajú pochované zvieratko, ale aj tí, čo majú prenanatý hrob, že akým spôsobom. Je tam limitovaná aj výška, aby to nebolo naozaj neestetické miesto. My sme dali veľa práce do toho, aby sme to miesto urobili veľmi pekné. Uh -huh. Verím, že sa nám to podarilo. To musia posúdiť ľudia, ktorí tam prídu. Ale naozaj si musím, dávame pozor na to, aby, aby to estetické aj zostalo, čiže sú tam tie pravidlá. Zmluva o prenajme, čo si pod tým môžem predstaviť? Na ako je dlho vystavená? Zmluva je vystavená podľa veľkosti zvieratka, ktoré je u nás pochované, pretože mm -hmm. odvíja sa to od tlecej doby. Tlecia doba je vlastne uh, tá doba uh, pre laikáře, uh, kedy to zvieratko v, tom, v, v zemi sa rozloží. A je to buď 5 rokov alebo 10 rokov. Uh -huh. Do 3 kg je to odvahy toho zvieratka. Do 3 uh -huh. kg, keď je, tak je tlicia doba 5 rokov. Čiže povinnosť je, je pri podpise tej zmluvy je, že je prenájom na minimálne 5 rokov, kým tá doba bude. Pri väčších zvieratkách je to 10 rokov. S tým, že samozrejme ten prenájom je to ich miesto a je logické len, že keď si to predložia, tak je im vyhovené. Uh -huh. My máme aj záväzok, že keď budú chcieť, tak musíme to predložiť. Čo je pochopiteľné uh -huh. pre tých ľudí. Uh -huh. Ja by ešte tak zaujímalo, lebo vy v podstate pracujete s tým, že tie mm, zvieratky, sú to smutné veci všetko, mm. ale jedného dňa to čaká asi každého chovateľa, a, že pracujete s tými ľuďmi, ktorí teda stratili tie zvieratka, mm. pracujete teda bezprostredne aj s tými zvieratkami. A, máte potom nejaké, keď tak takže nejaký kompenzačný mechanizmus, alebo tak, že potrebujete sa ísť niekde vyventilovať, alebo tak, že jednoducho že nedoláhne to niekedy na vás, tak tie smutné príbehy a všetko. Uh, tak z ľudského, čiže, hľadiska, z to ľudského hľadiska to určite môže doľahnúť, ale naozaj my sme tá inštácia, ktorá si neodnesie ten prvý ten šok mm. z toho. Skôr si myslím a obdivujem tým veterinárov, ktorí sú prví na rane, bohužiaľ, ktorí sa snažia veľakrát aj zachrániť to zvieratko a a niekedy sa to bohužiaľ nepodarí, tak oni sú prví na rane, ako pri ľuďoch lekár je prvý na rane. A ten, kde ten hnev, samozrejme veľakrát neoprávnený, mm -hmm. sa vyventiluje na týchto ľuďoch, ktorí sa snažia ešte pomôcť. A my sme už tá instancia, ktorá sa snaží, ten smútok tam nie, samozrejme. To je samozrejme, to máte pravdu, ale, ale ja vidím aj potom tú úlavu tých našich klientov, keď vidia, že to zvieratko má svoje miesto, má svoj pokoj a je to v peknom prostredí, takže vidím na ľuďoch, keď odchádzajú z toho obradu, mhm. že majú, majú takú úlavu. Ten smútok zostane, je to pochopiteľné. Je to aj ľudské prirodzené, že ten smútok je, ale aj tá úlava je tam vidieť na tých ľuďoch, keď mm. je, je to zvieratko tam, kde má byť a už, mm. už zostávajú by som povedal potom len tie pekné spomienky, ktoré si ľudia prenášajú aj vo forme obrázkov alebo nejakých obľúbených predmetov na tých hroboch, si tam dávajú a, a si pripomínajú. A to je, to je účelom tohto nášho cintorína, aby, aby tie zvieratka nezostali zabudnuté a chodia tí ľudia chodia, robia niečo aj pre seba, že sa tam prejdú, uh -huh. logicky, by som povedal tak fyzicky, lebo každý z nás dobre vie, že ten smútok je dobre odstránený tou fyzickou, nejakým buď chôdzov, alebo aj. aktivitou, nejakou presne ďakujem. Takže Takže je to je táto vec, ale hlavne to, že tam prídu a mm. môžu sa podeliť, ale už o tie peknejšie spomienky. Nie, určite nikto z nás potom nespomína na to, jak to zvieratko umieralo, ale skôr to, to pekné a to si tam prenášajú tí ľudia. Čo s ním prežili? Všetko? Čo s ním prežili presne mm -hmm. tak. A čo by ma tak zaujímalo, zvyknú ľudia sa vrácať alebo takto, že zaspomínať na tom mieste? Áno, určite chodia. Chodia tam naozaj. A veľakrát sa stáva, že tí ľudia chodia pravidelne. Uh -huh. Pravidelne sú to niektoré aj týždňové intervaly. Naozaj tí ľudia tam chodia pravidelne. Je vidno, že to zvieratko mali teda radi. Určite, určite. Super. A na záver každý jeden z hostí. Ja ďakujem teda v prvom rade za obrovské množstvo zaujímavých informácií a najmä za to, že ste priniesli túto informáciu, lebo veľa ľudí netuší, že je tu aj takáto možnosť, takže áno. za to vám chcem veľmi pekne poďakovať. Ja ďakujem veľmi pekne vám, že sme mali príležitosť tá. sa spolu porozprávať. Rado, rado sa stalo. A na záver, každý jeden z hostí má možnosť dať nejakú radu, typ, myšlienku našim poslucháčom, takže čo by to bolo z vašej strany, nejaké to slovko na záver? Tak uh, ťažko je, je to naozaj niečo čo nikto z nás nerad, nikto z nás to nepočúva rád, ale všetci to dobre vieme, že nastane tento okamžik, takže ja by som, tá rada je, ťažko sa mi hovorí, radiť, pretože každý z nás to raz zažije takúto vec. Je to smutné, ale moja rada by bola o tom, že nech sa prídu k nám pozrieť, pokiaľ vedia, že nastáva takýto okamžik a časom nastane, nech sa prídu pozrieť na Naštintorín, je, je to verejné miesto, ako som už povedal, nech sa prídu pozrieť a povedať si, či, či, či je to miesto, kde si, či si, a ktoré si zaslúži ten ich miláčik, tam mať ten pokoj, byť medzi svojimi a v každom prípade... My sme tu preto, aby sme pomohli v tej najhoršej chvíli a uh, tiež by som sa teda zamyslel nad tým. Uh, ja nehovorím, že uh, treba pochovať uh, to zvieratko u nás rovna na cintoríne. To uh, je na každého vôli, ľubovôli si musí vybrať. Ale, ale určite ja osobne by som doporučoval tie, tie zvieratka. Ja viem veľa ľudí, rozmýšľa nad tým tak, že si nechá, treba si spopodniť a nechá si urničku doma a, a tak sa podeluje o to že stále má tú prítomnosť toho zvieratka, ale tak by som povedal, že by bolo dobre sa zamyslieť aj zo strany toho zvieratka, že či naozaj by nechcelo byť niekde v prírode. A to naozaj nehovorím o tom, že zrovna u nás, ale, ale, ale asi, asi niekde deje taký väčší pokoj. Takže, Chápem aj tých ľudí, ktorí sa ťažko rozlučujú s tým zvieratkom, lebo vidím to aj u nás, ale keď pochovávajú naši klienti alebo tú ničku donesú, ale vidím na tej druhej strane takú tú úľavu, že áno, toto miesto si zaslúži ten môj miláčik zvierací a, a je, je, odchádzajú tí ľudia spokojní. Takže, Každému by som poradil, pokiaľ očakávajú takúto smutnú udalosť, nech sa prídu pozrieť, za to nikto nič nedá, je to verejné miesto a, a je, je dobré si myslím to, že aj pre toho človeka, keď sa potom tak človek aj ukludní v tej prírode a trošku sa tam poprechádza, možno aj tie myšlienky potom sú také krajšie. Tak, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Našim dnešným hostom bol Stanislav Vlkovič, spol spolumajiteľ a zakladateľ Cintorína pre zvieratka a borievka, ktorý nájdete teda v Bratislave, v Dubravke. Ano. Milým. A, takže ďakujem ešte raz. Ďakujem ja. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez všetky podcastové aplikácie, ale rovnako nás nájdete na YouTube a na stránke starajme Prajem vám ešte pekné prežitie dnešného dňa. Ďakujem, dovidenia.